ahoj. Takže, dnešné videa bude, ako si spraviť takto nechty. Neviem, či je to na tej kamere dobre vidieť. To je vlastne také, že technika šinková. Proste, že to nakvapkáte túto vlastne tie nechty. Zrobíme tak, že od hora takto dole alebo z dola, lenže spravila tak, že vlastne zberiem celý ten. Spravím. Už som si to takto vymyslela, no. Len to tak páči. Takto. Takže no. To som si odlakovala. Jednoducho si nalakujete nechty s prvým zvoleným lakom. To je jednakým. Ale úplne, že klasicky si to nalakujete. Úplne klasicky, to je jedno a to je, že jedno ako, no, proste klasicky. Potom nalakovanie, čo si to vlastne nalakujete, ono to uschne. Zobrate nejaký svoj, keď máte to coat, okay. A tiež normálne klasicky si ho, proste ten necht nalakujete. Proste úplne klasicky. A tieto top coaty, oni väčšinou tak rýchlo schnú, takže to bude pomaly trvať. Nemusíte sa báť. Potom, čo to je, tak si vlastne zvolíte tiež nejaký lak, to je jedno aký. On by sa hodil, aby to nebolo také nejaké škaredé, blé. A vlastne ak to, vidíte, tak si to vlastne napapráte na papier. A týmto vlastne, čo máte aj zafarbené, alebo si vlastne zvolíte, ale nezvolíte si, že trváte túto, dobre? To vlastne, takto. Takto. A jak to máte? A mám, on to neviem moc dobre vidieť. Takto. Ešte môžeme, jak to mám druhé. Takto. Je to úplne jednoduché. Potrebujete na to len dva laky. Jeden top coat. No nemusíte ho mať, ale je dobré, keď ste ho mali. Takto. Ahoj, ďakujem za zhliadnutie, ahoj. Nezabudnite niečo napísať do komentáru, čau.